Podľa čoho rozoznáte samičku slímáka od samca? Ale prosím vás, ja ju mám na záhrade špiny jedné, špinavé žieru, všetko, čo sa im hodí. To sa kotí samo od seba. No jedinou to sa kotí samo od seba. To nemá ni samca, ni samicu. To všetko rodí. Podľa čoho rozoznáme samičku slimáka od samca? Že je rýchlejší? Podľa čoho zistiť, že je to samček alebo samička? Vypitvám ju, nie? Podľa čoho rozoznáte samičku slimáka od samca? Slimákovi, hovorím, trčí niečo a slimáčke netrčí. Nie, Mari? Nijako, otvoríš ich a niektorý to má. Čo má? Čo ja viem, s prepáčením to. Ako sa rozmnožujú? Fíkov, čo ja viem, zozadu, spredu, ako ľudia to robia, nie? Domček dajú nabok a urobia si to. A je to. Podľa čoho rozoznáte samičku slimáka od samca? Sa nedá rozoznať. Prečo nie? No lebo však to sú plaziace, akože taký, že slimák je slimák, no to nemá sa ako pozerať, že či to je dieťa alebo chlapec. Ale môžeme ho zdvihnúť. Však zdvihnúť sa môže, ale však ho sa skovať do tej onej mušli. Ako sa rozmnožujú? Rozmnožujú sa po daždi. Podľa čoho rozoznáte samičku slimáka od samca? Obojživelník. Isto? Isto, 100%. Slimák je obojživelník, hej? Obojživelník, pohlavný je, no to. Podľa čoho rozoznáte samičku slímáka od samca? No, tak to neviem. To neviem. Vyskakujú rožky? Podľa čoho rozoznáte samičku slímáka od samca? Od samca? No počkajte, no neviem, že tak, ale jeden má dom a druhý nemá, alebo... Ako zistíte, ktorý je samček a ktorá samička? Neviem to zistiť. Lebo, čo ja viem, toho je toľko jak lichva, kto to bude kontrolovať, že čo je čo. Moja nevesta tá, keď zbadá, tá ešte je reve. Viete, že tá kričí, že sa toho bojí. Podľa čoho rozoznáte samičku slimáka od samca? Neviem, to určite, že keď je slimák na vrchu. To je naše, počkajte, to je obojpohlavné, nie? No. Podľa čoho rozoznáte samičku slimáka a samca slimáka? No to musíte pretáhnuť cez zuby. Samec sa vám obe se zavenca.